Dobrý deň, sme žiaci 1. a 4. ročníka. Peter Barat, 2B. Ema Maršinová, 2. A. Gabriela Nemčíková, 3. A. Emily Dobranská, 3. B. Peter Mazugoš, 4. A. Prišli sme vám porozprávať, ako sme sa mali v škole v prírode. Škola v prírode. Pred pár dňami sme sa my, žiaci 1. stupňa, zúčastnili školy v prírode v krásnom meste Bojnice. Navštívili sme množstvo zaujímavých miest. Kým sme prišli do ubytovacieho zariadenia nad zámkom, zastavili sme sa v Čičmanoch a pozreli sme si maľované drevené domčeky. V múzeu praveku sme si zo svojich kamarátov vytvorili neandertálcov a zatancovali sme si šamanský tanec. Cestou lesom sme sa dostali k vyhliadkovej veži Čajka, kde sme obdivovali dinopark plný dinosaurov a ich skutočnej veľkosti. Veľmi zaujímavá bola prehliadka Bojnického zámku. Zámok nás očaril svojou veľkosťou, putavým sprievodným slovom. A čo sa nám páčilo najviac? No predsa zoologická záhrada. S obdivom a rešpektom sme sledovali správanie zvierat, ktoré v voľnej prírode bežne nenájdeme. Dúfam, že sa vám naše video bude páčiť. We found our place on the branch of an old gum tree. Our feet would sway to a voice in the breeze. And birds would sing on the banks of a narrow stream. These memories will stay with me. We made our way to a hill beside the sea. With salt in the air and sand on our feet. We felt the sun as it burned upon our skin. These memories